Je to super, more bomba. Takem prostě je strašně super. Lidi super, atmosféra zatím dobrá. Atmosféra je úplně super. Po celém světě určitě i po celé České republice a Slovenské republice je plno malých lidí, kteří milují Krista. Tu lidé chodí kvůli Bohu, aby se tu stretávali s jinými lidmi, kteří mají takovou jistou věru. Tu můžeme zažívat Boží přítomnost. Jde o to nadchnout lidi pro Boha. Aby mohli tu na tomto místě zjistit, že Ježíš ponuká viac. Tak mi připadá, že někdy se modlíme za probuzení, ale kousek toho probuzení mám pocit, že už prožívám. Čo sme sa snažili zmeniť oproti minulým rokom, bol náš line-up. Nájsť oveľa viac novších kapiel, aby sme obmenili program, aby ľudia mali viac možností stretnúť sa s novými ľuďmi a s novými kapelami. Campfest je v prvom rade o tom, aby posunul mladých ľudí v živote. A jednak, aby ich možno vychoval, respektíve tak viedol životom, aby ich učil žiť plnohodnotný život, aby ich učil žiť s Pánom Bohom, aby im odhaloval pravdy o tom, kto je Boh a aký je. A myslím si, že o to ide aj všetkým rečníkom, všetkým kapelám, že túžime vidieť Pána Ježiša Krista oslaveného na tomto mieste, túžime ho vidieť konať v našich životoch a túžime byť pri ňom blízko. Připadá výjimečné na Campfestu, že to není jenom kulturní festival, kde Ježíš je jednou z alternativ, ale že je to jasné o vztahu s Kristem, o očištění, osvobození, povolání, vyslání. A to, že ten festival má jasný duchovní náboj, který není nijak zastřený, že evangelium není schované, není mezi věty, tak to mi připadá výjimečně na tom festivalu. Campfest je právě o tom, aby lidé mohli zjistit, že nie je pravda, že to, co zažívají vo světě, je to nejlepší, co můžu. Aby mohli tu na tomto místě zjistit, že Ježíš ponuká viac. Myslím, že tu je priestor na to začať nové rozhodnutia. To vidím na tých ľuďoch, ktorí tento campfest robia a vedú, je to veľkým pozbudením, dali priestor mladým ľuďom prichádzať k Bohu. Snažia sa žiť podľa toho a hľadajú ho, chcú žiť s ním. A tu na Campfeste je na to priestor. Jako celá zem, 100% nebo, že on je ten stojí, že líbe s Kristou, měla přesná samopoju.
Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí, pred jeho slovom sa každé koleno skrčí. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí, pred jeho slovom poďte všetci. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí, pred jeho slovom sa každé koleno skrčí. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí, pred jeho slovom sa každé koleno poďte. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí. Blahoslavenejšie je dávať ako brať, milšie pred nocom plakať, jak sa smiať. Aj tak na všetci pred ním budeme stáť, a preto investuj do toho, čo tu bude večne. A zrazu všetné dni menia sa na jedinečné. Veď tak robí to, čo je pre teba bezpečné ako život. Bude dobrodružstvo na väčšie. Začať môžeš aj tu, na tom feste. Večiť s Kristom, to je to najlepšie. Večiť s Kristom, to je to najlepšie. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí, pred jeho slovom sa každé koleno skrčí. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí, pred jeho slovom sa každé koleno pojme. Hospodin nie je Boh, ktorý mlčí. Tohto roku za hudobné stany máme tri podia, na ktorých vystupujú slovenské, české a potom ešte aj zahraničné kapely. Ja som nadšený z toho, když vidím ty lídry a muzikanty na pódiu, na ktorých vidieť, jak žijú pro Boha a když mluví o tom, oni často mluví o tom, co zažili s Bohem, jak, co Bůh udělal v jejich životě, a to je něco, co si myslím, že to jsou příklady pro ty lidi pod tím pódiem, a pro mě osobně mě to hrozně vždycky znova nakopne. Okrem tej hudobnej časti Campfestu máme na Campfeste aj stán, kde sa odohrávajú semináre, ktoré sú postavené tak pre mladých ľudí, ako pre rodiny s deťmi, ako aj pre starších ľudí, pre tínedžerov. Chceli sme ísť s deťmi na niečo dobré, kde sú dobré hodnoty. Chlapi sem deti chceli ísť veľmi, tak sme prišli kvôli ním na pol dňa a tohto roku sme ani nerozmýšľali. V domene máme život večný, domeno nebude prekonané, domeno je večné. Je vysoko nad každú vádu a moc, od vekov až na veky. Well, I had a seminar this year, two seminars. Well, what I like most is to see spread over young people praying with each other. I think there's a lot of prayer going on, and I really like that, because that's the fundament of Campfest. Ježíše Boží syn, Ježíše Boží syn, Ježíše nad všetky, Ježíše nad všetky. A to je hrozne dôležité pre nás dnes. Prísť len a len kvôli Ježišovi. Druhý motív, ako môžeme sa úplne s Pánom minúť, aj keď sa s ním stretneme, vidíme ho vlastnými očami, počujeme ho vlastnými ušami a dotýkame sa ho, napriek tomu ho nemusíme spoznať takého, aký je, pretože to možno ani nechceme. Pretože chceme, aby on sa prispôsobil našim očakávaniam. Ten deň, ktorý sa mi zdal najhorší vo svete, v mojom živote, pretože to bol deň, kedy som svoj imidž musel pokaziť tým, že som ukázal, kto v skutočnosti som, bol tým najlepším dňom. Lebo tam mohla vstúpiť Božia milosť. Čokoľvek ty chceš, ak treba budem misionár, ak treba budem kázateľ, ak treba budem vstúpim do duchovnej služby, dávam ti na oltár svoj kariérny sen. Úplne radikálne. VIP zóna znamená byť s Kristom, Kristovej blízkosti. Ale chcem vám povedať jednu vec, že tí dvaja boli v Kristovej blízkosti. Boli v tzv. VIP zóne. Jeden bol zprava, druhý zľava. Nejak na kríži veľká vzdialenosť medzi nimi nebola. A
jednému to nepomohlo. Jednému nepomohlo to, že tam bol s Ježišom. Prečo? Pretože nepovedal: Pane Ježišu, odpusť mi moje hriechy. Tvoje vyznanie, chcem ťa pozvať, aby si vystúpil zo svojej bezpečnej zóny a vstúpil do Ježišovej VIP zóny. Ja dúfam, že niekde je svet, kde môžem naozaj byť niekým. Že mi niekto povie, že mám hodnotu a cenu. Pane, nechcem zostať pri tom, ale chcem ti patriť. Chcem ti byť v dispozícii, použij ma, tu som ja, pošli mňa. Oddel si ma pre seba. Ak túžiš sa vrátiť späť k Bohu, ak vieš a našiš sa v tých scénkach, ktoré si videl pred chvíľou, alebo si porozumel, že nie si v jeho rukách, ale v rukách výpalníka, môžeš teraz prísť a urobiť krok von z tejto svojej situácie a môžeš vstúpiť do rozhodnutia. Áno, naplno, Pane, na 100%, nie na 98. Chcem ísť s Tebou. Pán Ježiš otočil celý koncept, celý náš pohľad na VIP úplne naopak. Nie preto, že ja si zaslúžim, pretože som niečo dosiahol, pretože som si niečo zaplatil, kúpil, ale preto, čo on vykonal, môžem ja stať vo VIP zóne. Tak stešený Campfest nie je pre nás samotným cieľom, ale je to prostriedok pre to, aby sme sa stretli s mladými ľuďmi. Je to priestor pre povzbudenia, je to mobilizácia mladých ku živote s Kristom. Teraz vyjadrili Bohu náš smet po ňom, ako veľmi po ňom túžime. Aby sme nespievali len v nejakých emóciách, kedy sa nám dobre skáče, ale poďme sa teraz obrátiť k nebu a poďme sa modliť, nech nám Boh zjaví svoju slávu. Na Teba, Pane, túžime, aby si priniesol zmenu na naše Slovensko, túžime, aby si priniesol niečo do môjho mesta, do môjho spoločenstva, tam, kde pôjdeme domov, keď skončí tento Campfest. Aby sa niečo tam stalo, Pane, aby sa stalo niečo v mojej rodine, aby si priniesol zmierenie medzi mňa a mojich rodičov, aby si priniesol zmierenie medzi mňa a mojich bratov a sestry. Chváľu a čest.
Boh zjavuje svoju slávu, tak vlastne preukazuje svoju milosť, zľutovanie, milosrdenstvo, láskavosť a ukazuje ti, ako veľmi ťa miluje. Svätý, svätý, povšemocný, hodný zjať slávu, chváľa Čeho.